Neurochirurgické pracovisko v nemocnici Bory poskytuje chirurgickú liečbu pacientom, ktorí trpia ochoreniami nervového systému a ktorí vyžadujú operačnú liečbu. Je to skupina pacientov, ktorí majú nádorové, zápalové alebo cievne ochorenia centrálneho nervového systému. Ďalšou skupinou sú pacienti, ktorí trpia ochoreniami chrbtice a tým vieme poskytnúť za pomoci personálno-technického vybavenia to najlepšie, čo v súčasnosti moderná medicína poskytuje. Prvú neurochirurgickú operáciu v nemocnici Bory podstúpil mladý muž, trpiaci krátko intenzívnymi bolestiami v krížoch s vyžarovaním do dolných končatín. Tieto ťažkosti ho obmedzili na pohyblivosti a bol nútený užívať veľké množstvo liekov. Po kompletnom dodiagnostikovaní sme indikovali operačné riešenie. Operovali sme stav vysunutia poškodenej medzistavcovej platničky. Využitím mikrochirurgickej techniky sme dosiahli krátkym výkonom úplnú úľavu a zbavili sme pacienta všetkých ťažkostí. Krátkou hospitalizáciou, kedy hneď bezprostredne na druhý deň po operácii bol pacient vertikalizovaný, behom 3 dní dokázal opustiť našu nemocnicu a veríme, že sa vráti do bežného praktického života späť do pracovných činností. Neurochirurgické pracovisko chceme rozvíjať aj v špecializovaných oblastiach neurochirurgie. Medzi tieto ochorenia patria cievne ochorenia mozgu, konkrétne chirurgické ošetrenie cievnych výdutí, ako aj ochorenia vzácne a náročne lokalizovaných tumorov, ako sú tumory spodiny lebečnej a tumory v anatomicky náročných oblastiach. Komplexné materiálno-technické vybavenie a prítomnosť najnovšej techniky potrebnej k operáciám mozgu nám umožní realizovať aj tie najnáročnejšie výkony v tejto nemocnici.